Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Čaká nás zaujímavá kapitola menom Asynchronné programovanie, presnejšie Asynchronné programovanie a Set Timeout. Táto kapitola zatiaľ nemá vytvorenú teóriu. Začneme hneď cvičením 1. Deklarujeme pre menu na prvom riadku. Musíme si najskôr vytvoriť jej hodnotu, čo bude funkcia. Takže print ahoj, referencia na tú funkciu. Na riadku 4 nás čaká prekvapenie, funkcia setTimeout v JavaScripte neexistuje. Ako ju teda môžeme volať? Je to kvôli tomu, že v prehľadači nie je JavaScript sám. Sú tu ďalšie aplikačné rozhrania napísané v prípade Chromu v C++. No a jedným z tých rozhraní, aplikačných rozhraní, je aj časovač. No a práve tento časovač využíva táto funkcia, ktorá má dva argumenty. Prvým argumentom je funkcia a druhým argumentom je číslo. V akom čase sa má tá funkcia zavolať? Toto číslo je iba orientačné, označuje minimálnu hodnotu, po ktorej sa má tá funkcia zavolať. Môže sa stať, že sa zavolá o niečo neskoršie. Takže sme si tu mali predstaviť nový chlievik s menom Web API. Tých, ako som povedal, webových aplikačných rozhraní môže byť viacej, náš zaujíma časovač. Takže to je webové aplikačné rozhranie menom časovač. Tam sa odovzdá ten callback, tá funkcia spätného volania, ktorá sa zavolá po uplynutí danej doby. Ja si ten callback, tú funkciu označím indexom podľa toho, aký je tam čas. Ten čas je v milisekundách, tak ten prvý callback si označím callback 3. A je tu ten časovač, ten bude klesať v nule. A keď klesne na nulu, tak ten callback sa presunie do fronty spätných volaní. Iný názov je fronta úloh, fronta správ. A keď porovnávame zásobník spätných volaní, čo je LIFO. LIFO znamená posledný dnu, prvý von. Posledné číslo, ktoré sa do toho zásobníka dostane, aj prvé z neho zmizne, tak táto fronta, tento rad spätných volaní je datová štruktúra typu FIFO. To sa tam prvé dostane, to sa prvé dostane aj von. A on sa to dostane pomocou event loopu, čiže slučky udalosti. Tá slučka sleduje, či je zásobník prázdny, zásobník volaní. Ak je prázdny, tak sa pozrie, či má niečo v tejto fronte. Ak tam niečo má, tak to presunie do toho zásobníka volaní, čím to vlastne zavolá. A to funguje nie vtedy, opakujem, keď ten zásobník volaní je prázdny. Keď sa vlastne skončil program, pretože JavaScript je jednovláknový program. Môže robiť iba jednu činnosť určitý čas. No a vďaka tým webovým rozhraniam umožňuje sa vykonávanie niečoho neskôr. Keby tie webové rozhrania neboli, tak JavaScript by to jednoducho nedokázala. Prechádzame na riadok 7. Tu sa presunie ďalší callback do toho časovača s hodnotou 1000 milisekúnd, čiže 1 sekunda. A na riadku 8 ďalší callback, ten bude mať časovač 2000 milisekúnd. Ten časovač opäť ide smerom k nule. Je jasné, že prvý časovač dosiahne nulu pre callback 1. Tá callback 1 sa presunie do toho radu spätných volaní. Potom sa tam dostane callback 2. No a vždy
tá event loop, tá slučka udalosti sleduje, či je prázdny zásobník, či má niečo tu. Ak tam niečo má, tak to presunie do toho zásobníka spätných volaní, čím to vlastne zavolá. A nakoniec sa tu dostane CB3. No a teraz, ako to budeme robiť priamo vo vakate, takže toto sa presunie do toho web API, do toho časovača. Pozrieme si, aké sú argumenty tej funkcie. Máme tu ten callback. Ten neexistuje, tak si ho musíme vytvoriť. Je to riadok 4. Takže vytvor funkciu na riadku 4. A môžeme to teda už teraz presunúť do toho časovača. Na riadku 7 obidva argumenty sú už pripravené. Takže opäť presunieme ten callback spolu s časom do časovača. Na riadku 8 táto funkcia neexistuje, táto funkcia spätného volania, tak si ju vytvoríme. Vytvor funkciu na riadku 8. Tu tiež presunieme spolu s tým časom do časovača. Ako prvý callback sa presunie z toho aplikačného rozhrania do toho radu spätných volaní tento callback. Zásobník spätných volaní je prázdny, tak ten event loop, tá slučka udalosti to presunie do toho zásobníka volaní. Vizuálne to bude stále prázdne, pretože vakata do toho zásobníka volaní ukladá návratový riadok. A tu vykonáme funkciu a nikam sa nevracame. Nevykoná sa ten program potom znova na riadku 8, 9, 10. Vykoná sa jedine tá funkcia a týmto hasne. Preto tu vizuálne nič nevidíme. Stále to bude prázdne, ale je tam v tom zásobníku tá funkcia vytlač hej. Vytlač hej. To je kvôli tomu, ako vakata pracuje s tým zásobníkom volanie, že tam dáva návratové čísla. Keby ste si otvorili konzolu Google Chrome, tak ten ukladá do zásobníka nie návratové čísla, ale mená funkcií. Tak tam by ste to print hej videli. Tu neuvidíme nič, ale je to tam. No a keď sa volá funkcia, tak sa vytvára frame. No a hneď ideme do tela, vytlačíme hej, pretože nie je tu žiadna lokálna premenná. Takže log bez uvodzoviek hej. Funkcia končí, ničíme jej frame. Z API sa dostáva do toho radu tento callback. Event loop to presunie do zásobníka volaní, čím sa tá funkcia vlastne zavolá. Takže sa musí vytvoriť nový frame. Nie je tu žiadny parameter, žiadny argument, žiadna lokálna premenná. Tak sa hneď vykoná telo tej funkcie. Do konzoly sa vytlačí bez úvodzoviek hej. Frame sa ničí. Nakoniec sa dostáva do toho radu spätných volaní aj tento callback. Ten je najzaujímavejší. Event loop to presunie do zásobníka volaní. Volali sme funkciu, presnejšie event loop ju zavolal, tak sa musí vytvoriť nový frame. Opäť tu nie je žiadny parameter, lenže teraz v tele tej funkcie sa volá ďalšia funkcia. A tu už vieme, kde sa chceme vrátiť. Na riadok 5. Takže 5 si uložíme do zásobníka volaní. A voláme novú funkciu, tak musíme vytvoriť aj nový frame. No a tá funkcia vytlač hej, urobí to, čo sa očakáva, vytlačí hej. Takže log bez úvodzoviek hej. Funkcia skončila, takže zničíme jej frame. Tá funkcia print hej. Zničíme jej frame. Do zásobníka volanie vyberáme 5. No a ešte ničíme tu celkovú funkciu, ničíme jej frame. Tento frame. No a tým
sme skončili úvodnú kapitolu.